Veríte stále všetkému v tejto starej knihe? Všetkému tu? Od obalu po obal? Noc čo noc sme videli zázraky. Boh otvára slepé oči. Chromy začínajú chodiť. Hluchí začínajú počuť. Nádory miznú pred očami. Napriek tomu, čo ste videli v televízii, mnohí neveria, že Boh dnes dáva moc uzdravovať chorých. Dnes odpoviem na otázku. Kto môže uzdraviť chorých? Nad hlavou mám nápis. Tieto znamenia budú sprevádzať veriacich. Je to v Markovi 16:17. Zvyšok hovorí, počúvate? Na chorých položia ruky a tí sa uzdravia. Budú vyháňať démonov. Boží kresťania, ktorí veria. Boží ľud, ktorý verí. Boh to neobmedzil len na kazateľov. Povedal, že to platí pre každého, kto verí. V 1. Korinťanom 12:28 Pán hovorí, že niektorých ustanovil v cirkvi. Najprv apoštoli, potom proroci, po tretie učitelia. Je zvláštne, že vaša cirkev a väčšina cirkví tvrdia, že veria v apoštolov, prorokov a učiteľov. Veď máte učiteľa nedeľnej školy. Prečítajte si zvyšok verša. Po učiteľoch nedeľnej školy tam chcú byť zaradení. Potom nasledujú zázraky a uzdravovanie. Niekto povedal, že sme sa tak ďaleko ešte nedostali. No, prepáčte, dostali. Nezastavili sme sa pri apoštoloch, prorokoch a učiteľoch. Pokračujeme ďalej po zázrakoch. Potom príde uzdravovanie v cirkvi. Ach, ale niektorí naši drahí priatelia Dávid, brat Allen, teraz viem, že Ježiš uzdravoval chorých. Kráčal po brehoch Galilei, dotýkal sa slepých a tí prehliadli. Áno, a pamätajte, že Peter a Ján v skutkoch boli pri bráne chrámu. Dotkli sa muža, ktorý nikdy nechodil. Povedali, v mene Ježiša Krista Nazareckého vstaň a choď. A on chodil. Nechodil snáď? Aleluja Ježišovi. Povedal to. V 8. kapitole skutkov bol len diakonom v cirkvi. Ale diakoni vtedy mali väčšiu moc, než niektorí dnešní kazatelia. Prečo? Lebo Biblia hovorí, že zástupy dbali na Filipove slová, počujúc a vidiac zázraky, ktoré konal. Čo to znamená? Prečo diakoni a veriaci v cirkvi majú vo svojom živote Božiu moc? Niektorí tvrdia, že len 10 mali moc uzdravovať chorých. Citujem z 10. kapitoly Matúša 1. verš. Povolal svojich 12 učeníkov. Dal im moc nad nečistými duchmi vyháňať ich a uzdravovať každý neduch a každú chorobu. Nikto iný neuzdravoval, no v 10. kapitole Lukáša, verš 17, povolal ďalších 70. Keď sa 70 vrátilo po poverení, povedali, aj démoni sa nám poddávajú v tvojom mene. Niekto povedal, brat Allen, ty a ostatní kazatelia, čo sa modlíte za chorých v tých veľkých stanoch, prečo Boh dal to veľké poverenie len niekoľkým, tým 10 a 70? Dávajte pozor. Držte sa Biblie. Všetko, čo kážeme a robíme, podkladám Bibliou. Aj iní ľudia, okrem tých 10 a 70, uzdravovali chorých. V 9. kapitole Marka, verš 38, Ján prišiel k Ježišovi a povedal, majstre, našli sme niekoho, kto vyháňa démonov v tvojom mene a nenasledoval nás. Inými slovami, je tu muž, čo uzdravuje a robí zázraky, no nebol ani s 10, ani so 70. Pýtal sa, čo máme robiť? Zoslať oheň z neba a spáliť ho? Ježiš povedal, nechajte ho. Povedal,
Nebol som s 10, či skôr s 12, keď ich Pán poveril kázať evanjelium, uzdravovať chorých a vyháňať démonov. Ani som nebol so 70, keď ich vysvetil, lebo ich vysvetil. Ale nie len ich povolal kázať slovo, ale všade v Biblii, kde Boh niekoho poveril kázať slovo, prikázal im aj uzdravovať chorých a vyháňať démonov. V Biblii nenájdete miesto, kde by Pán povolal niekoho kázať bez toho, aby ho nepoveril aj uzdravovať a vyháňať démonov. Počúvajte, nebol som so 70 ani s 10, ale môžete ma považovať za jedného z tých, čo vyháňajú démonov, hoci nebol so 70 ani s 10. Aleluja! Prečo to hovorím? Niekto povedal, ale ty si nebol s tými 10 ani so 70. Nestávajte nás na úroveň 10 či 70, ale môžete nás zaradiť medzi Božích služobníkov, ktorí veria evanjeliu. Môžete nás zaradiť k tým, čo vyháňajú diablov v Ježišovom mene. Sme veriaci. Veríme Božiemu slovu od Genesis po zjavenie a Biblia hovorí, že tieto znamenia budú sprevádzať veriacich. Koľkí z vás veria, že ja verím? Veríte, že verím všetkému v tejto knihe? Počúvajte, netvrdíme, že liečíme chorých. Len kladieme ruky na chorých, trpiacich a umierajúcich. Kristus ich uzdravuje. Všimli ste si, že tento verš hovorí, že majú ísť a tieto znamenia ich budú sprevádzať? Ďalší verš v Biblii hovorí, išli všade, kázali slovo a Pán s nimi spolupracoval. Čo robil? Potvrdzoval svoje slovo znameniami. A ten istý Pán, ktorý pôsobil v 16. kapitole Marka, pôsobí s nami aj dnes. Preto vidíme uzdravených chorých, vyháňanie nečistých duchov a zástupy uzdravené z každej choroby. Nie preto, že som liečiteľ, ale veriaci. Tieto znamenia aj dnes sprevádzajú veriacich. Poviete si, ale ja nie som veriaci. Dobre, sklonte hlavu. Poprosím Boha, aby z každého z vás urobil veriaceho. Ak skloníte hlavy, ak ste doma, kľaknite si a povedzte, Bože, chcem veriť, lebo inak nemôžem mať nebo za domov. Poprosím Boha, aby zachránil každého neveriaceho. A kajúcnikov vo vašom dome, poprosím Boha, aby to urobil teraz. Pane, v Ježišovom mene, zachráň každého hriešníka a neveriaceho, ktorý sleduje toto vysielanie. Zachráň ich teraz na Božiu slávu. A nech tieto znamenia sprevádzajú ich život až do Ježišovho príchodu. A všetci ľudia povedali, Boh ťa žehnaj. Koľký z vás tu ešte cítia Božiu prítomnosť? Je tu, aby uzdravoval chorých. Poďte sem, pani. Veríte, že Boh uzdraví každého, kto má vieru? Dnes večer. Ste tá žena, čo má dlho problémy s hrdlom. Chceli by ste znova spievať, ale nemôžete. Ale keby vás Boh uzdravil, spievali by ste znova. Je to tak? Áno. Keby vás Boh uzdravil, akú pieseň by ste chceli zaspievať? Záleží Ježišovi? Záleží Ježišovi? Mohli by ste sa za to pomodliť? Keby to mohla zaspievať, pripravte sa, pretože to zaspievate. Má vieru. Aleluja. Ďakujem ti, Pane. Ježiš. The glory of God, touch the throat. Everything that's wrong, take it out. Jesus. Heal her from the top of her head down to the bottom of her feet. Lord Jesus, undertake for these vocal cords. Yes, Lord.
so she can have a voice and sing like she used to sing for the glory of God. Lord, she wants to do more than talk. She wants to do more than talk. She wants to sing. Give her a voice like a mockingbird tonight. In the name of Jesus. Does Jesus care when my heart is pain too deeply for me a song when the birds press and the cares distress? Does he care enough to be near? Oh, yes, he cares. I know he cares. Here's he. That's a lot. That's enough. Let's give the Lord a big hand, everybody. Amen. Celý život si hluchý na ľavé ucho. Presne tak. A Boh to napraví. Áno, verím, že dnes večer, dnes to spraví správne. Áno, pane, hneď urobí zázrak aj na klboch. Máte aj artritídu, nielen hluchotu. Presne tak. Je hluchá na toto ucho celý život. Nikdy z neho nepočula. Zdvihnite ruku a potichu sa modlite so mnou. V mene Ježiša. Cítite, že je to tvrdohlavé. Niektoré odídu hneď, keď sa modlíte. V duchu cítite, ako sa to proti vám vspiera. Myslím diabla, čo spôsobuje choroby. Zdvihnite ruku a modlite sa všetci. Diabol hluchoty. V mene Ježiša Krista. Prikazujem ti, odíď v Ježišovom mene. Toto ucho sa musí otvoriť v mene Ježiša. Hotovo. Modlite sa ďalej. Stále je hluchá ako predtým. Ale Boh to otvorí. Však? Áno, otvorí. Volajme jeho meno. V mene. Teraz cítim, že to odchádza. Áno. Odchádza to. Ak ste hluchí na jedno či obe uši, počujete zle, Boh vás uzdraví. Ak zdvihnete ruku. Každého podstanom, lebo Božia moc je tu. I believe this thing is done. How many believe it? Hold your hand over that ear. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ona počuje. She's hearing a whisper. Je to preč? Is it done? Well, I'm home, ladies. Hovorím, že mám opuchnuté brucho. Mohli by ste hovoriť hlasnejšie? Mám opuchnuté brucho, kolitídu a neviem, či nemám v žalúdku nádor. Nemal som röntgen, takže neviem, váš hlavný. Som stále opuchnutý, mám tu nevoľnosť a bolesti hlavy.
Áno, a závraty. Točí sa vám hlava? Áno, a hlavne ste spomínali ten neustály hluk v hlave. A občas mám prázdno v hlave. Máte prázdno v hlave. Počujete hukot ako vlak? Stále to šumí? Stále to hučí, áno. A v oboch ušiach, ako dlho to máte? Ach, už dosť dlho. Dosť dlho. Mesiac alebo roky? Nie, je to už asi 3 roky. Asi 3 roky. To je dlhý čas. Áno, je. Nie je to nič, čo by prišlo len nedávno. Nie. Ako by sa vám páčilo počuť v ušiach stále hučiaci vlak. Moja myseľ nie je pri tom. A vaša myseľ nie je pri tom? Nemôže byť tak neskoro. Tá vec, čo ti v hlave spôsobuje ten hukot a praskot. Keby som to mal stále, myseľ by som nemal čistú. Nie, nemohol by som to zniesť. Kto by chcel mať v hlave stále taký hluk, ako keď ide vlak? Amen? Nesnažím sa byť vtipný. Táto žena to myslí vážne. Táto žena potrebuje pomoc. Verím, že toto je tá noc. Toto je tá noc. Hovorí, že verí, že toto je tá noc. Teraz Ježišu, príď jej na pomoc a zachráň ju. V mene Ježiša, môjho Pána. Cítim, ako to odchádza. Z pravého ucha to už odišlo. Z pravého ucha to už odišlo. Cítil som, ako to prešlo popri mojom prste. V ľavom uchu to ešte je. Neviem, kto je ten kazateľ chorých polí, ale cítim, keď to odchádza. Tu v tomto uchu to ešte je. V mene Ježiša. Ó, sláva, Boh koná, Boh koná. Cítite, keď vidíte, ako ľudia začnú cítiť pohyb Božieho ducha. Však vidíte to, keď to začnú cítiť. Božia moc vás rozkýva alebo rozochveje. Teraz to ide. Ďakujem Ježišu. Áno, ide to preč. Aleluja. V mene Ježiša, odíď a nevracaj sa. Odíď a už sa nevracaj. V mene Ježiša. Ďakujem Ježišu. Amen. Ďakujem Ježišu. Amen. Ďakujem Ježišu. Ona za niečo ďakuje Pánovi. Zaujíma ma, za čo ďakuje Pánovi. Ďakujem Ježišu za uzdravenie tela. Čo? Ďakujem Ježišu za uzdravenie tela. Zaujíma ma, za čo ďakuje Pánovi. Ďakujem Ježišu za uzdravenie tela. Mnišsky. Ďakujem Ježišu. Za čo ďakujete Pánovi? Za uzdravenie môjho tela. Aha, čo sa stalo? Ďakujem Ježišu. Som slobodná. Ste slobodná? Nie, povedal som. Je to hotové? Áno? Ste od toho oslobodená. Áno? Úžasné. Áno, je to úžasné. 3 roky počula hukot nákladného vlaku. Ďakujem Ježišu. Niekto povedal, že je to možno tlak. Možno vysoký tlak zmizol. Ďakujem Ježišu. Premýšľali ste o tom niekedy? Ďakujem Ježišu. Veríte, že to robí Boh? Znova amen. Zúfalo potrebujete pomoc. Ach, áno. Dnes musíte dostať pomoc. Áno, musím. Vidím, že ste lekár. Áno. Ale zúfalo potrebujete pomoc. Naozaj potrebujem. Som taký od februára. Aha. Od februára ste zúfali. Ale Boh je tu. Amen. Viem. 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 Pozrite na túto vzácnu ženu. Kedy si navštívila vešticu. Dnes popoludní mi povedala, že som mal súkromný rozhovor s touto ženou. A odkedy navštívila tú veštkyňu, niečo sa s ňou zmenilo. Buďte opatrní, keď idete k týmto veštcom. A tá žena hovorí, že je to niečo psychické. Verí, že je to démon. Varujem vás všetkých. Démoni sa zdržiavajú u veštcov.
Táto vec vás dnes večer opustí, pani. Neveríte tomu? Áno, viem. Musíte mať pomoc. Áno, áno. Sám to nedokážem. Ste zúfalá. Ako to ovplyvňuje vašu myseľ? Každé moje slovo to, alebo ona, či on počuje. Takže vás to počuje. Každý môj rozhovor a som varovaná, aby som nehovorila. Niekedy mám také stiahnuté hrdlo. Mohla by som vám to opísať rôznymi spôsobmi. Prijala som Ducha Svätého, nechápem, ako môžem mať dva. Nie, ani ja to nechápem. Nemôžem, nerozumiem. Dobre, budeme sa teraz modliť. Ak ste sa niekedy modlili, modlite sa s touto pani. Je to profesionálka na konci svojich síl, ktorá potrebuje pomoc. Ach, naliehavý duch. Ach, dotieravý diabol. V mene Ježiša. Odhaľujem ťa, Satan. Vyzývam ťa v mene Ježiša. V mene Ježiša. Nech ju teraz naplní Božia moc. Nech ju teraz naplní Božia moc. Uvidíme veru. Bože, ty. Ja stále. Som utíšená. Som preč. Vďaka Bohu. Vlny sa upokojujú, pani. Vietor bude ďalej fúkať. Loď sa ustáli. Ježiš je váš kormidelník. Dovedie vás bezpečne k brehu. Veríte tomu? Verím tomu. Necítite to dnes večer? Áno, vedel som, že áno. Povedal som, že Boh vám pošle toto manželstvo. Modlite sa za všetkých s duševnými problémami. Viete, že v Hollywoode je nápis 50% pacientov sú duševne chorí? Signboard in Hollywood, California says more than 50% of all hospital bed cases are mental. Viac než 50% hospitalizovaných nie je fyzicky chorých. Sú to duševné prípady. Tisíce ľudí sledujú toto vysielanie. Podozrenie. Strácate rozum. Máte duševné problémy. Ste mentálne utláčaní. Teraz zaplatím za každého s duševnými problémami, kto toto sleduje. A prikážem duchu, čo vás šiali, aby sa zdvihol a odišiel. A tlak zmizne. Biblia v skutkoch hovorí, že uzdravil všetkých utláčaných diablom, každý tu s akýmkoľvek duševným problémom. Nervové poruchy, to je skoro to isté. Zdvihnite ruku, vy doma, zdvihnite ruku. Modlím sa, Páne, v mene Ježiša, každému, kto má duševné problémy, nech je na nich teraz moja ruka. Nech zmizne to, čo trápi ich myseľ. Polož na nich svoju ruku. Uzdrav ich a zažeň to preč. V Ježišovom mene prosím pre Božiu slávu. A všetci povedali, modlíme sa za tento krásny deň.